dobrý deň. Toto je ďalšie veľkonočné video, ja už pracujem, ako vidíte. Povedala som si, že urobíme si niečo aj zdravé trochu, zdravú sladkosť. Urobíme si cheesecake, ktorý je marhulový. Normálne taký, že marhulky na vrchu. Bude to vyzerať ako vajíčka a je to fakt mega zdravé, lebo je tam kopa tvarohu a všetko super. Všetky ingrediencie máte na mojej stránke, ale ja teraz zamiešam maslo s múkou, s cukrom trochu. Maslo nech je zmeknuté. Pridajte tam kripiaci prášok a vanilkový cukor. Cukru je tam asi 10 deko, viac tam nedávajte. Recept má viac, ale vôbec to netreba. Je to úplne stačí 10 deko. Dáme tam toto a dáme tam 4 vajcia. Dobre, jedno po druhom. Tak, trošku zamiešame. Klasické cesto. No, to je veľmi fajn, veľmi rýchle cesto. Ja som si pripravila plech, taký ani malý, ani veľký, taký stredný. A dajte to na plech, omastený, omaslovaný, omukovaný. Takto. A dáme to upiecť, normálne upiecť. Pretože ten koláč bude nepečený. Tvaroh tam nebude pečený, bude len tak na vrchu. So želatinou, s ovocím, no senzačný. Cesto je hotové, pozrite sa to, ono nie je podstatné, ono to je na to, aby ten tvaroh držalo na sebe, takže je to len také jednoduché cestičko, dáme ho upieť na 180 stupňov, 10-15 minút a je hotovo. Medzi tým spravíme 2 šľahačky, dobre, vyšľaháme. Šľahačka je a teraz si tú želatínu, ktorú sme nabobtnali, pekne nabobtnala, budeme zahrievať. Tak, aby sa rozpustila. Dobre, nie variť alebo niečo nebodaj. Prosím vás pekne pomaličky, opatrne. A kým sa nám robí, tak môžete to pripraviť tak, že dáme si do jednej misy veľkej, mojej obľúbenej, dáme si kilo tvarohu, toho blatového. Dáme tam kilo tvarohu, to sú 4 kocky. Tak. No, toto mám. Dajte tam 150 g cukru. V recepte je viac, ale ja to nemám rada. Je tam 180, keď chcete, dajte 180, nestačí toto. A dáme tam citrón. Dajte tam aj kôru, dobre to umýte horúcou vodou. V tomto prípade je dobre, keď máte biocitrón. Dajte tam aj kôru, to je, tá vôňa je, viete, to je fantázia. Takže poďme na ten citrón. Dajte tam celý. Dobre, a teraz to poriadne pomiešajte, dobre? Je tam len cukor a citrón, zatiaľ. Poriadne to pomiešajte a môžete ochutnať, či je to dosť sladké. Výborne, dáme tam tú želatínu. Tak, už zamiešame. Miešame, tak. No a teraz tam dáme tú šľahačku, vidíte, že rýchlo pracujem. Tak. Dáme tam tú šľahačku. Tak. No. A vylejeme to na plech. A necháme to stuhnúť. No a túto nádhernú masu vylejeme na plech. Vidíte, že to stačí na tento malý pliešok. To bude ohromné. Nechal som to trošku stuhnúť. Tak, a teraz sem tam vlastne, pozrite sa, naukladám sem ako keby žltka a to bude veľmi pekne vyzerať, keď to budete krájať, to bude vyzerať ako voľské oko. No, pozrite sa na to. Krásne. Pozrite. Teraz to narežem a uvidíte, ako to dobre vyzerá. Tak vidíte túto nádheru, to je fakt dokonalý vaječný, perfektný veľkonočný zákusok. Dobrú chuť.